Ahoj Boho milovaná, zhrňme si, čo sme si prečítali v skutkoch 1 až 5. Videli sme, že Pán Ježiš bol vzkriesený. A čo môžeme vedieť o vzkriesení? Znamená to, že Ježiš stal z mŕtvych a znamená to, že on je naozaj Boží syn. A keďže je živý, jeho slovo má moc a môžeme mu plne dôverovať. Znamená to, že naše hriechy sú úplne odpustené a Boh prijal jeho obeť a my sme prijaté Bohom. Znamená to, že náš Pán je živý a vždy nám môže pomôcť. Znamená to, že naša budúcnosť ním je istá. On vstal a tí, čo v Neho uverili, vstanú z mŕtvych jedného dňa. A preto môžeme vidieť, ako Boh koná v živote Petrovom učeníkov a v živote tých, ktorí prijali ich správu o Ježišovi Kristovi. A tak budeme si čítať ďalej, ako Boh koná v živote učeníkov.